Ja si nepamätám na slovenskú kauzu, ktorej výsledkom by bolo 4300 ľudských obetí a prelustrovaná miliarda. A to nie je kauza, ktorú by prišli z ňou nejakí novinári alebo niekto by si to vymyslel. Je to kauza, ktorú priamo predseda vlády povedal, že toto sa stalo. Vy tvrdíte, že čo môžete robiť s vašimi počtami. Ja vnímam aj to, že sa napínate a niektoré vyjadrenia, ktoré tam sú, ja som rád, že takéto máte. Napríklad váš primátor Hlohovca, pán Kolár, ktorý povedal, že ak by niekto v rámci mesta u manažoval menežoval takto koronakrízu, tak má hodinovú výpoveď. Rovnako vnímam aj vyjadrenia. Pána Sulíka, len to je strašne málo, že vy niečo poviete a na konci dňa aj tak šúchate nohami a stiahnete späť opätky a karavana ide ďalej. Ja si pamätám, že na jeseň kvôli jednému statusu spod slnečníka pána Sulíka celopoločné testovanie sa zastavilo. Teraz pani Remišová hlasuje tvrdila, že na vláde proti tomuto, neudialo sa nič. Vy tu akože zľakčujete, tvrdíte, že vyjadrenia premiéra tejto krajiny sú hlúposť. On je premiér tejto krajiny. To nie je ten šaško, ktorý bol predtým v opozícii, ktorý tu vykrikoval akékoľvek nezmysly. Je to premiér, je to váš šéf, ak vykrikuje nejaké... Je to váš šéf v rámci vládnej koalície. Ak vykrikuje nejaké nezmysly o 4300 mŕtvych, No, z môjho pohľadu to nie sú nezmysly. Keď to hovorí premiér tejto krajiny, to vy si je, to, je to absolútne relevantné. Hovorí ešte o, o minutej, o ukradnutej alebo neviem, akej nehospodárnej požitej miliardy. To vy ako koaličný poslanec. Toto chcete tvrdiť, že vyjadrenia vášho koaličného šéfa to sú Tomu Tomuto ja nerozumiem. A rovnako, a rovnako iba, iba posledný bod. Vy tu hovoríte o tom, že áno, všade ľudia zomierajú. Samozrejme, táto epidémia nie je iba na Slovensku. Ale tak ako sme boli premiantmi v tej prvej vlne, vďaka tomu, že váša vláda pokračovala v opatreniach, ktoré tu ešte začala predošla vláda Petra Pelegrínyho, boli sme premiantami, tak dnes sme štvrtý najhorší na svete v počte úmrtí.